Dohovor o OSN o právach ľudí so zdravotným postihnutím vstúpil do platnosti na úrovni EÚ v roku 2010. Okrem iných oblastí sa týka ľudských práv nevidiacich a slabozrakých ľudí. Cieľom tohto dohovoru je vytvorenie plne inkluzívnej spoločnosti pre všetkých ľudí. Po viac ako desiatich rokoch sa však nevidiaci a slabozrakí ľudia v Európe stále stretávajú vo svojom každodennom živote s mnohými problémami. Povedia vám o týchto problémoch a navrhnú inkluzívne riešenia, ktoré by zvýšili kvalitu ich života. Pozrite sa na nich a inšpirujte sa, čo môžete spraviť, aby bol náš svet inkluzívnejší. Článok 27. Rovnaké právo na prácu Právo na prácu a zamestnanie je základné právo pre bežný život v súlade s dohovorom OSN. Na úrovni Európskej únie však priemerná miera nezamestnanosti nevidiacich a slavozrakých ľudí v aktívnom veku dosahuje viac než 75%. Pri budovaní kariéry má celoživotné a odborné vzdelávanie zásadný význam – v EÚ sa však zúčastňuje na celoživotnom vzdelávaní iba 10% ľudí so zdravotným postihnutím v porovnaní s 21% ľudí bez zdravotného postihnutia. Žena sedí pri počítači. Volám sa Jolanda Špans, mám 52 rokov a žijem v Holandsku. Mám pigmentovú degeneráciu sietnice a v súčasnosti som takmer nevidiaca. V roku 2014 som si začala hľadať prácu. O rok neskôr vstúpil v Holandsku do platnosti zákon o účasti na trhu práce, čo znamená, že ľudia, ktorí si nemôžu zarobiť minimálnu mzdu samostatne, sú zahrnutí do registra cieľových skupín. Nástroje na opätovné začlenenie a dotácia súvisiaca s týmto registrom. Používa brajlovský riadok. Môžem zarobiť minimálnu mzdu a nespadať do tohto registra. Preto som pre zamestnávateľov menej zaujímavá. Keď ma totiž príjmu, nedostanú dotáciu. Som presvedčená, že Zákon o účasti na trhu práce by mal byť rozšírený a týkať sa všetkých ľudí s postihnutím, aby sme si pri hľadaní zamestnania navzájom nekonkurovali. Píše na bežnej klávesnici. Som tiež presvedčená, že softvérové balíky by mali byť v súlade s pravidlami dohovoru OSN o právach osôb so zdravotným postihnutím, prístupné pre každého. Pre ďalšie informácie kontaktujte UNSS, Úniu nevidiacich a slabozrakých Slovenska, www.unss.sk, členskú organizáciu Európskej únie nevidiacich EBU. Toto video je podporené z programu Európskej únie Práva, rovnosť a občianstvo.